Vítajte. Rád chodím na prechádzky, pretože je to zdravé a z času na čas uvidíte aj pekné miesta. Ale málo kedy nájdem cedulu, ktorá hovorí to, čo skutočne vidím, kde som. Niekedy sú to ochranári, niekedy ochrancovia prírody, neviem, jednoducho to tu nie je. Ale mám v telefóne peknú aplikáciu, ktorá sa volá Walkis, Walk in Stories, čo je vlastne virtuálny náučný chodník. Dokáže to rozpoznať podľa súradníc GPS, kde sa momentálne nachádzam a rozpráva mi príbeh o tom, čo vidím, čo je zaujímavé a čo by som si mal pozrieť. Poďme sa pozrieť na malú ukážku. Vítajte. Stojíme pred hradom v Smoleniciach, nedaleko Modry a toto je miesto, kde by som vám rada porozprávala jeho príbeh. A bude veľmi zaujímavý. Tak sa prosím na chvíľu zastavte, rozhliadnite sa okolo seba a počkajte na moje rozprávanie. Takže to bola prvá demonštrácia. Popisy sú niekde na takomto ceduláši, úprimne, kto by ich mal čítať. Som oveľa šťastnejší, keď mi mobilná aplikácia povie príbeh, pretože môžem ísť a počúvať. Pozrite sa teda na ešte jednu vzorku. A tento pekný vodopád je hneď pri vstupe do Tiesňavy, ktorá sa volá Hluboča. Je to romantické miesto, kde v geologických časoch pôsobili prírodné sily ozaj intenzívne. Žula a vápenec, ktoré sa objavujú na mnohých miestach súčasne, vytvorili masívy, ktoré sa potom zalievali. To bola druhá demonštrácia. Na tejto aplikácii je naozaj krásne, že si príbehy nemôžete sťahovať doma v pohodlí gauča, ale na to miesto naozaj musíte doísť. Ak sa vám teda páči, stiahnite si túto aplikáciu na www.walkis.cz. Ďakujem a prajem veľmi, veľmi pekný deň. Hrad Ostrý kameň je ďalším zo strážnych hradov, ktoré tu strážili na hraniciach. Je postavený na skalnatom ostrohu a jeho poloha a neprístupnosť z neho urobili jeden z hradov, o ktorých by som vám rada rozprávala. Takže sa prosím na chvíľu zastavte a počkajte si na príbeh tohoto hradu. Toto video vzniklo na žiadosť našich priateľov na Slovensku a je poďakovaním za ich podporu a pomoc. Veríme, že najlepším poďakovaním bude, ak sa aplikácia Walkis bude často, ale ozaj často používať a keď sa bude páčiť.